Tak ako iné divadlá, ani Farma v Jeskyni momentálne síce nemôže hrávať pre svojich divákov, ale ocitáme sa v čase, kedy pripravujeme veľa nových konceptov, skúšame nové projekty a dokonca sa pripravuje film. Inscenácia Efeméry bude taký netradičnejší projekt, ktorý pôvodne síce vznikal pre veľký galerijný priestor DOXu, ale my sme ho upravili vzhľadom k vládnym opatreniam a pandemickej situácii, takže by mohla vzniknúť veľmi zaujímavá skúsenosť pre divákov, ktorí budú permanentne v pohybe na mieste, ktoré zatiaľ nechcem oznámiť, ale veľmi sa na to tešíme. Prvé verejné uvedenie preview bude v prosinci a premiéra bude v lednu roku 2021. Okrem projektu Efeméry, my sme v štádiu rozpracovania i ďalších dvoch väčších projektov. Jeden bude film s detskými predstaviteľmi a druhý je medzinárodná koprodukčná inscenácia, ktorá sa týka témy online závislosti mladých. Takže na to sa veľmi tešíme. Tá posledná vec bude mať premiéru v listopadu roku 2021 v DOX Plus a dúfam, že pritom všetci budete s nami.